Vítam vás pri dnešnom videu. Dnešnom videu je špeciálne, lebo budeme hrať rankedy iba s jedným brawlerom. Budeme hrať s Frosty SK a on bude mať Jessie a ja budem mať Edgara. A mám tu aj Frostyho. Počujeme sa, Frosty? Áno! OK. Nie, tento sa stále napája. Do svojho klubu. Ináč, Ale... jedna minivec, napojte sa do jeho klubu. Hej, mám tam skoro 500... Nie, zase táto mapa. No, vypadnite s tou mapou, kde. Všetci máme aspoň hyperky, všetky gíry a všetky star powerky. Ináč, ak získaš content creator kód, tak keď ho dostane, tak musíte ho stále dávať do shopu, okej? Inak si po vás príde mačka Jessie a Jackie a príde si aj po vás Edgar a potom skočí na vás a urobí z vás omeletu. Zabil som Dynamajka. Super. Rýchlo musíme... Vieš čo, ty rob toto a ja idem nájsť. OK. Mám ešte 2. Tento sprej, ale demonický. Ja mám Že by si to... Daryl Hej. Prečo nie? No super, mám už iba jeden. Ten Daryl je taký otrávny. Vieš čo? On aj tak nič nezmôže. Daryl zamieren. Ale nie, Dynamite. OK, už ho dáme na jeden hit. Ale nie, čo je s tým? Teraz už len ultinúknem. Dáme to, hej, dáme to. Konečne. Rýchlo, buďte tu. Dávam ho. Hej, čo ten on dal? Vieš čo? Ja sa potom asi začínam točiť. A dal som klauna. Ale radšej sa nedávajú, lebo všetci potom pôjdu po tebe. Alexej, nie. Furt sa Alexej chce pripojiť. Hej, ten Mac Blue Dark. OK, poď. Vieš čo, pauzem to na chvíľku, kým sa pripojí, OK? Tak sme sa rozhodli, že on nepôjde, lebo napísal, že aj už nič. Poď. Tak poď. OK, prosím, Knogout a Gadget Gear. Yes! OK, to je presne na môjho brawlera. Aj na môjho. Teraz ak dám hyperku, tak je po ich... Vieš čo, sugestnem typkovi dačo. On má čest... Áno, daj si Mortisa. Aha, dal si Max, len škoda, že nemá star powerky a gíry. No, ja mám skoro všetko na Jessie a mám... na Max, ale ja si šetrím na tú hyperchargeku, čiže nemám, myslím, že... Pozri sa, ako sa volá, Dark Sonic. Jo. Ináč, keď urobia Sonic collab, musia urobiť Max ako Sonika. Alebo... Trápny Edgar, nech sa... Vieš čo? John Cena. Jak ten... Ale radšej to nespravil, Ten odporný Griff. Vieš čo, keď... Ale aj Griffa, aj... Ja tiež. Do... Keď nemôžem. Toto nedáme. No dačo. Keď to snáš. Čo robíš? Prišiel som mu. Vieš čo, alebo... Od Griffa nerob. Griff? Je... To dal len na teraz. Niekto ochráni, kým my sa dostaneme k trezoru. My máme 1%! Čo si robil? Už má minus ranked na Gold 1. A Skarinko nie, sorry. Brobo. Musíme, proste. Kde si nie? Si mohol dať Max. Dobre. Mohol dať Max, dať ulti, no a potom ísť rýchlejšie s tou lobou. Vieš čo, tak sú typkovi. Škoda, že hrám Jessie. Dal si Crow.
Jest, ale škoda, dúfam, že... Aha, má ho na 11. Teraz som nevidel. Ale ja... On má asi hypercharge. Ale nemá skin. Jak všetci má... Možno je dobrý, že nemá skin, tak nech... Tak je moc dobrý, aby mohol... Aby mal... Je ten Colt, to ma vôbec zmrazil, sa čudujem. Neviem, či... Okej, Frank, ale... Ako máš tak rýchlo hypercharge? Ja mám hypercharge. Ako tak rýchlo? Vole, ako tak rýchlo? To nedáva... Tak toto... Colt... Oni mi zabijú teraz tureta. Vieš, čo beží? Už tureta, to je tá vec, čo keď dám ultinus. Ale ja som bol skoro v bráne! Ok, teraz Ale ne... berem loptu a dám ultinu s ňou. Ne. Ok, ber, ak máš ultinu, daj to teraz. Crow, yes! Ok, daj, go, poď. Veď chcípol, ten Crow. Ok, má to tento. Ok, rýchlo. To bolo dobré. Ja len ako som stal pozadu. Yes! Yes, ok, mám hyperchargeku a... Ja som ju teraz minul. Mám dať ku ich tom... Daj. Tomu tureta. Hej. Daj go. Rýchlo. Prosím. Veď čo robí? Mal som dať ultinu, potom by to nechytili. A nevedia, už som dávno hodil tam z toho tureta, čiže... Veď Crow, dávaj. Teraz musíme len ochraňovať Crowa. Crow, dáš to! Ok, Crow, to dávaš! Ber to, Crow, chod po... Vieš čo, bežím. Dávam ultinu a bežím. Bežím. Chod po to, ja idem po to. Crow, ber, Crow, ja ťa ochránim. Čo robí? Vieš čo, bránim bránu. Ok, berem si brankár. Idem. 6. A ten Frank si myslí, že je najlepší. Jedám klauna. Videl si to. XD, ale nedávaj ho moc, lebo potom vieš, čo sa stane. Všetci pôjdu po teba, ako budú vidieť to video. Ja nemám nejakú extra sledovanosť. Už daj ready. Ok, otvoriť star drop. Iba superer, ako iný. Ďalšia vec, 1000 coinov. Počkaj. 1000 nie? Koľko mám na max? Koľko mám proste coinov, potrebujem len vedieť. 100 nie? Martin, 100? 100 nie? 1000. 4731, za chvíľu mám na hyperchargeku. Okay. No nie, dobre. A video skočím, ak si takto v rankedoch pikne Edgara. OK, ja zatiaľ... Super, dal si kita. Ak po nás skočí, tak máme šancu na výhru, ale extrémnu.